Klesá tlak. Klesá tlak. Vnímaš ma? Ano, ano, vnímám, vnímám. Klesá tlak, tachykardia 90 na 50. Poprosím adrenalin do infúzie. Potrebujem ešte chvíľu potrebujem. Sakra. On má anafylaktickú reakciu. Zrejme na anestetiká. Doriť celý červená. Koľko ešte? Hoplan, vydrž. Zastavím infúziu, mením anestetika. Nie. Musím ho zobudiť. Nie, ešte nie. Musím ho zobudiť. Hovorím, že ešte musím nie, ho zobudiť. Ešte nie. Dobre, môžeš. On má alergiu? Prečo si mi to nepovedal? Lebo sa o tom nezmienil.